Vyslíš nás, zachovaj nám národ náš, zostaň s nami, Pane dobrý, Otče, vyslíš nás, v úzkostiach k Tebe voláme, ruky svoje k nebu dvíháme, nepopúšťaj našu drahú vlast, vrúcne Teba prosíme. Ježišu, vod sa náš, cestou pravdy večný nás. Zavolajte, o Bože, o Bože, o Bože. Aj vám Pán Boh pomôže, pomôže, pomôže. Jeseň je naozaj znakom takej Božej štedrosti, Božej dobroty, pretože je hojnosť ovocia Božích tých plodov prírody. Tak za to sa patrí Bohu ďakovať a vlastne aj táto slávnosť bola zameraná na toto ďakovanie. Poďte donútra. Pokiaľ ma pamäť neklame, zdá sa mi, že minulý rok si mal nejaké menšie koníky. No, trošku podrástli za ten rok. No, toto sú trošku iné kone, to sú také ťažné kone, ktoré chodia do hory. Na poľnohospodárske práce to používame aj na takéto oslavy. Ale ľuďom sa veľmi ľúbia. Ja som videl tie dámy, jak si vysadli pred chvíľou na ne. No, tak to sú také unikátne kone. To sú dosť veľké, mocné, však to vidíte aj sami. Snažíme sa ľuďom dať všetko, čo sa im dá dať. Zábavu, všetko zadarmo, od nikoho nevyberáme nič. Na jarmoku z miesta sme nič nevyberali, dokonca sme im dali ešte aj občerstvenie, obedy, proste a takéto veci, aby sme prilákali ľudových umelcov. A ty jeseň ako ročné obdobie, ako vnímaš? Veľmi krásne, pretože mám to strašne rád, chodím do prírody, pokiaľ mám čas, ale toho času je skutočne strašne málo. No to som videl, lebo stále telefonuješ, kto ťa stále naháňa? Robota ma naháňa. Zahod svoje starosti, pozri, aký je krásny deň. Tak mi prezráď, že kde sa tak krásne naučila hrať na tej harmonike. Tak chodila som do základnej umeleckej školy 9 rokov a tam som sa naučila. No ale k tomu zrejme treba mať aj talent.
No, tak ako sa hovorí, 90% cvičenia a 10% talentu. Tá harmonika vo mne stále evokuje, že sú tí harmonikári na svadbách, pohodoch a ty, krásna mladá devčina. Čo ťa k tomu priviedlo, k tomuto nástroju? Tak, od kamaráta som sa naučila hrať, teda inšpiroval ma a tak asi to je to. No, zrejme je to veľmi ťažké, aby som sa koľko učil hrať na harmoniku. Tak ja neviem, to už záleží na vás. Biela ruža tam zišla, haj, nechodil som za ňou, sama za mnou prišla. Zasiala, pohrabala, biela ruža tam zišla, haj, nechodil som za ňou, sama za mnou prišla. Ja som malá Slovenka, ale dušou telom, preto mi do vienka dali by byť smilou. Nebáť sa ochrániť náš vzácny dar slova. Anička, ty si veľmi peknú básničku recitovala. Kde si sa ju naučila? Ujo Palic ma to naučil. Na teba prezradím, že ty sa narodila v Rumunsku, ale veľmi pekne po slovensky rozprávaš. To sa dá asi naučiť. Áno. Moja mamina tiež pochádza z Rumunska, aj môj otino. Tak aj ja som bola z Rumunska. Tebe som stúlil, ku mne sa nestúliš a ty júlový máš. Povedz vetrý výchor, zmocním sa ma rýchlo, stále neutíchol, si vír, si lúč, si aj pláž. Tak sa pochválte, za čo ste dostala tú krásnu varešku? No, vyzerá to tak, že dobre viem nakrmiť tú osadku, ktorá je tu v tomto areáli SZT, kde sa pravidelne stretávame a vždy im niečo dobre pripravím. Takže si ma asi preto ocenili. Ja môžem potvrdiť, že naozaj to jedlo bolo fantastické, aj sme si prsty oblízali, no schválne sme vás dali ku kaktusu, aj z kaktusu by ste niečo dokázala navariť? No tak určite zo všetkého sa dá niečo urobiť. Dozrelo víno, už je tu jeseň, plnia sa čaše, čo zaženú tieseň. A keď jeden pohár bude málo, dám si naliať ešte takých pár, ak ma pri ňom zastihne i ráno. To mi bude hej a v očiach žiar. Preto otvárajte kasíno, dostal som chuť na víno, nalejte mi silné červené. Usmievavá lásky plná, taká je vždy naša babička. No, mne sa páči. Pravda, že ja som prišla sem prvýkrát a pán ma Slavko privítal veľmi ochotnín Slovon a my sme padli normálne do očí a zo Slovon. Tak sa mi to páči. Potom sa mi sľúbil, že príde ko mne. Ako v noci? Nie, ja som nie na to. Ja som už 27 rokov vdovica, ale ja jeho obdivujem, že takýto robotný človek a toto vykonal. Ale však ste mi povedali, on potom nám chodil, s fľaškama takto držal. A čo si vy pijete? On je naučený ten kameň nosiť, tak aj obedy, aj pitie nanosil. Stanko, teta povedala, že si naučený len nosiť kameň a nepiť. ale ona mi povedala, nepriznala sa, že keď sem prišla prvýkrát, tá mi povedala, joj, hneď by som si ho zobrala, takého, keď som bola mladšia.
krásu, ďalke svojíš domů. A nesú do snov Aniela, moja malá. Účty pri mne hľadá svetlo, kde si dieli krvý oheň a nebol. Nebo nikto, keď ti krno. Daj mi svoju ruku, daj. Škatulky zápaliek, schovám si ťa ako liek. 90 hodín počkám na tvoj dnešný smiech. 90 rokov budem ľúbiť tvoje oči medové. 90 rokov sladké sľuby, iný muž mi nepovie. Ovocie, farebné listy, súkromie, hrozno, burčák, takéto akcie, príjemná spoločnosť, ako Mirko tvoja. Stanko, už poznáme sa, ja neviem, 25 rokov, ale stále som sa chcel pýtať na tú tvoju školu a na tých tvojich spolužiakov a teraz máš možnosť, tak nám ich predstav a ja každému jednému dám tú jednu otázku. Predstav si, že my sme sa nestretli vyše 40 rokov a predminulý rok zorganizovala skupina dievčat stretávku. A ja dnes po tejto stretávke, potom som ich pozval sem a dnes po tejto stretávke, keď mi ľudia hovoria, že mi závidia takú triedu. A teraz, keď dovolíš, tak ja budem tvojim spolužiakom dávať otázky. No pravda, že to samozrejme. Budem rád, keď odpovedia. Ako si spomínate na tú školu v tom nitrianskom Rudne? Dobre, výborne. Perfektne bolo. Ešte na pani triednu učiteľku si spomeniete? Jasné. Bola na stretávke pred 2 rokmi. Ako často sa stretávate ako spolužiaci? No, pred 2 rokmi sme boli a teraz? No, ja teda nie, ale... No, my už absolvujeme každý týždeň. Ty mi povieš určite, že aký bol Stano na športy? Stano bol veľmi dobrý na šport, v hokeji samozrejme a v boxe a najlepšie ovládal tú gitaru. No, a tomu zrejme zostalo. Vám na tej základnej škole, nie je to tak dávno, keď sa na vás pozerám, aké predmety sa vám najviac ľúbili? Matematika, slovenčina, fyzika. To sú dosť ťažké predmety a vám? Mne hudobná výchova, keď Stanko hral na gitare a pán triedny učiteľ Dodok na harmonike. Tunak tvoja spolužiačka spomenula, že Stano hral na gitare. Dalo sa to vtedy počúvať? No ja to tak neviem až posúdiť, lebo ja som len pol roka chodil s nimi do 9. triedy a hneď som si našiel aj manželku tam. Takže to je všetko asi. No a vtedy Stano pol roka ti nepili uši tou gitarou? Nie, vôbec nie. Super to bolo, hral dobre. Ja s ním tiež som sa naučil, popri ňom trocha len. No tak teba sa určite spýtam, ty si bola zrejme predsednička triedy. Nie, ani ja som všetko tajila. Ja som bola tajomnička.
Oni ma džubali, ja som to tajila. Tým pádom, že sa spolu stretneme, sa nám vracajú tie mladé roky a cítime sa veľmi dobre a sme takí, no, je to úžasné. Kto chce žiť pre lásku poznaní, kto chce nájsť cestu aj v kameni, vysnívaj si svojho kráľa, Daniela, moja malá. Do vlasov ti nezapadá, krúžka zo snáračku hľadá. Stýkaj sladkou, moja dcera, žena. Ty si horúca láska, žena. Ty si zrkadlo hviezd. Milovanie, láska Božia, to je veľká nádhera. Vidíme si už tela, hviezdne nebo začína. Milovanie, láska Božia, veľký oheň v objatí. Nebudeme nikdy dvaja, iba jeden nádherný. Ten, kto miluje, druhého obdarí. Veselá je tichová, stále spieva naša babička. Tu na dvore u Stána Panica sa stretávame už tretíkrát. Ako ty vnímaš tieto posedenia, alebo slávnosti, alebo akcie? Ja to tak vnímam, že ľuďom ešte nevymrlo tá spolupatričnosť. To sa mi páči v tomto regióne, na tomto Slovensku našom strednom, že tí ľudia cítia, že patria k sebe a preto je to pekné, že sa tu zichádzame a že sa v nás prebudzajú tie dávne časy mladosti, keď sme všetci držali pokopie, keď sme sa chodili spoločne hrávať, kúpať, naháňať sa a zabávali sme sa, preskakovali zo stromu na strom a iné veci. Ako sa ti vodí a práve chvíli zvykne telefón. Priateľ ti podá pohár vody do kaniska. Uznávam len jeden štýl, prišiel, videl, zvíťazil, víťaz. Víťaz. Po víťazstve vždy má to síl, aby znovu zvíťazil. Víťaz. Víťaz. Srdce mám ako pochodeň, rob už predsa niečo preň. Zbabelo chceš utiec preč, zostaň na pokojnú reč len sám. Chcel by som pri tejto príležitosti poďakovať ľuďom, ktorí mi v tom nesmierne pomáhajú a snáď aj vďaka ním, nie že snáď, ale som presvedčený, že aj vďaka ním sa dielo, ktoré v celej mojej životnej koncepcie sa mi podarí dokončiť. Volakedy som, manželka ma presvedčala, keď som robil s ľuďmi v mojom veku, že rob s mladými, ale zistil som, že mladí ľudia sa na nás starších dívajú tak, že ako nás nepotrebujú a teraz vidím, že skutočne v ľuďoch, ktorí majú životné skúsenosti a majú svoj vek, môže človek očakávať o mnoho viacej pomoci ako mladom človeku plnom energii. Víťazil, víťaz, víťaz.